Zdravím drobných vinohraníkov a vinárov v tomto pre nás vinohraníkov náročnom vinohranickom roku, ktorý sa blíži už svojmu záverečnému štádiu a svoje úsilie už presúvame do našich pivníc. Vo Vinohrade som zrealizoval 4.9.2023 tretie meranie cukornatosti. Cukornatosť Miller Turga už bola 16,5 a pH bolo 3,2. Náraz cukornatosti od 29.8.2023 je len 1 stupeň a pH vzrástlo 1 desatinu. Nízky náraz hodnot môže byť spôsobený predovšetkým chladným počasím a tým, že od 28.8. do 4.9.2023 napršalo v našej oblasti 19 mm zrážok. Môj odhad oberačiek sa nezmenil a je stále medzi 12. a 15. septembrom, čo je v poriadku aj s prihliadnutím na ochranu dobu postrekov použitých pri poslednom postreku vo vinohrade. Určiť správnu technologickú zrelosť hrozna na výrobu vína je veľmi dôležitá vec pre budúcu kvalitu vína. Veľmi skorý alebo neskorý zber hrozna môže zásadným spôsobom ovplyvniť kvalitu budúceho vína a jeho charakter. Môžeme povedať, že aj z hrozna, keď si niektorí myslíme, že čím vyššia cukornatosť, tým je to lepšie, by som povedal, že aj z hrozna, ktoré nám prezreje a ktorom nám ubudnú výrazne kyseliny, môžeme povedať, že sa dá ťažko vyrobiť. Môže sa stať to, že vyrobíme priemerné víno. Práve že u drobných vinohraníkov sa stáva taká vec, že z hrozna, ktoré má vysokú cukornatosť, majú si väčšie problémy vyrobiť z toho dobré víno, ako v prípade, keď spracovávajú hrozno s bežnou cukornatosťou okolo 17 stupňov cukornatosti. Určí správny termín zberu hrozna vo svojej vinici pre danú úrodu je vec veľmi lokálneho charakteru. Preto si treba dozrievanie hrozna sledovať a pravidelne vyhodnocovať. Prečo je to veľmi lokálneho charakteru? No je to preto, lebo každý máme tú svoju vinicu inak orientovanú, čo sa týka osvetlenia vinici pomocou slnka. Každý máme inú odrodu a každý máme rôzne množstvo úrody. Vieme, že keď je úroda nižšia, hrozno skorej dozrieva a v prípade hrozna, keď je vyššia úroda, hrozno dozrieva dlhšie a neskoršie. Preto aj ja udávam pre zber hrozna na základe nameraných hodnôt cukornatosti a pH a senzorického posúdenia hrozna dlhšiu dobu. Udávam to, že od 12. do 15. septembra, čiže aspoň minimálne 3 dni. Čo sa týka teraz hygieny technologických zariadení, o tej sme si porozprávali v poslednom videu z 29.8.2023. Teraz sa musíme zamerať na prípravu prípravkov potrebných k ošetreniu muštu, ktorý získame z hrozna a na ochranu hrozna po zbere. Ja a určite aj väčšina drobných vinohraníkov realizujeme zber hrozna do vedier. Z vedier hrozno presýpávame do čistých škopkov. Veľa vinohraníkov už realizuje zber do beničiek, je to určite šetrnejšie k hroznu, pretože sa oberá priamo do beničky a z beničky sa hrozno sype priamo do mlynčeka. Mechanické zaťaženie alebo manipulácia s hroznom je obmedzená a hrozno je šetrnejšie spracovávané. Bohužiaľ, nie každý máme zakúpené množstvo, také potrebné množstvo beničiek, aby sme takto mohli realizovať zber hrozna a stále sa držíme tej klasickej starej technológie, že zberáme hrozno do čistých škopkov. Pred zberom hrozna do škopkov, než začnem oberať hrozno, do každého škopku pridám trochu pyrosiličitanu na spodok. Ja najčastejšie používam pyrosiličitan sodný, pretože ten je lacnejší a táto počiatočná ochrana, na tú počiatočnú ochranu muštu stačí. Na spodok škopku dávam preto, aby som muž, ktorý vytečie z hrozna, ktoré popraská pod tlakom, keď ho dávame, sypeme do škopkov alebo pod tlakom hrozna, ktoré popraská, aby ten mušt zbytočne neoxidoval, aby bol chránený proti tejto oxidácii pomocou toho pyrosiličitanu sodného.
minulosti si, ak si pamätáte, sa zvyklo pyrosiliči tam dávať na vrch hrozna. No ten, tu bol jeho ochranný účinok voči oxidácii muštu, takýto nulový, pretože popraskaného hrozna muž vždy stiekol do spodnej časti nádoby alebo vrečky alebo kontajnera, na ktorý sa sypalo to hrozno. Beh hrozna sa snažíme začínať čo najskôr, kým je teplota hrozna i okolitého vzduchu čo najnižšia. Po skončení zberu sa musíme všetci snažiť o to, aby sme čo najrýchlejšie hrozno presunuli na miesto spracovania. Vždy prvé, čo spravím, keď donesiem úrodu hrozna z viníc na miesto spracovania, je, že hrozno odvážim. Má to význam štatisticky, ale aj je to potrebné na to, aby som si vedel pripraviť, koľko asi prípravkov budem potrebovať pri spracovaní na ošetrenie muštu, ktoré získam do daného rozberaného hrozna. Keď viem, aké som množstvo hrozna naoberal, viem si vypočítať množstvo muštu, ktoré predpokladám, že z tohoto muštu hrozna sa vylisuje. V minulosti sa udávala norma, že zo 100 kg hrozna by sa malo vylisovať približne 74-85 litrov muštu, čiže asi 74 litrov muštu. Tento údaj je veľmi premenlivý. V suchých rokoch je výlisnosť nižšia, v mokrých rokoch je výlisnosť vyššia. Závisí to aj spôsobu lisovania. Keď máme pneumatické lisy, získame vyššiu výlisnosť. Keď máme jednoduché lisy, klátové, že tlačíme pomocou šneku alebo pomocou hydraulického zdviháka alebo podobne, získame nižšiu výlisnosť. Čiže je to veľmi premenlivý údaj, ale ja viem, že pri mojom lise tu výlisnosť sa pohybuje tak niečo cez 75 litrov, takže si viem vyrátať, keď mám 1000 kg, mal by som mať okolo 750 litrov šťavy. Teraz sme prišli samotnému spracovaniu hrozna. Najnovšie poznatky udávajú, že spôsob spracovania hrozna môže ovplyvniť charakter budúceho vína až na 80%. Čiže kvalita budúceho vína je veľmi závislá od technológií, ktoré používame. Áno, my, drobní vinohradníci a vinári, máme tie technológie pomerne jednoduché, ale aj tak by sme pri týchto technológiách nemali robiť také jednoduché zásadné chyby, ktoré zásadným spôsobom ovplyvňujú charakter budúceho nášho vína. A prvá taká operácia, ktorá by mala nasledovať pri spracovaní hrozna, je odstopkovanie. Malo by byť vždy odstopkovanie by malo byť prvé, čiže malo by nasledovať pred zomletím hrozna v mlynčeku, pretože zelené stopky vnášajú do muštu a budúceho vína nepríjemné travovité chute a horké chute. Čiže opýtate sa ma, že ako to spraviť. Áno, väčšina z nás má buď jednoduchý mlynček, že priamo meleme hrozno aj so stopkami. To je tá najhoršia varianta. Potom sú mlynčeky, ktoré odstopkujú a najprv zomelú a potom odstopkujú. To už je vyššia kvalita, vyššia úroveň alebo kvalita spracovania hrozna, lebo hrozno je zomleté, ale odstopkované stopky sa nedostávajú do rmutu. A tretí spôsob, napríklad ja tu mám svoj mlynček, pri ktorom sa vlastne hrozno najprv odstopkuje a až potom sa hrozno, by som povedal, že melie. V tomto prípade mlynčeku sa aj nemelie, lebo tu je lopatkové čerpadlo, ktoré vlastne ženie čerpadlo, ktoré má ženie rmut priamo do lisu a pritom, jak to tie rmut ženie, tie lopatky narážajú do hrozna, tak ho čiastočne rozrušujú. Čiže dá sa povedať, že hrozno do lisu odchádza takým šetrným spôsobom, alebo zachované, že je tak len jemne popraskané. Takže tieto rôzne varianty sú pri mletí hrozna, ale dôležité je, aby prvé, čo bolo, keď to vieme si zabezpečiť, aby sme do budúcna, keď si budeme kúpať nový mlynček, alebo keď budeme nejaké technologické zariadenie si zháňať, tak pamätajme na to, že prvé by malo byť hrozno plavené z trapiny, až potom by mali byť po bule somreté. Ďalším takým úkonom, ktorý sme už naznačili, po odstopkovaní by malo nasledovať mletie. Dôležité je skontrolovať si pri mletí správne nastavenie válcov na mlynčeku, aby neboli veľmi príliš blízko k sebe. Keď sú veľmi blízko k sebe tieto válce,
tak spôsobujú to, že veľmi sláčajú šupku hrozna, aj semiačka hrozna, a v týchto semiačkách aj šupkách sa nachádzajú znova látky, ktoré sú nie moc hodné a rušivé sú, keď sa dostanú do vína. Sú to väčšinou také chlorofilové, horké látky, ktoré potom my musíme v hotovom víne, keď sa tam dostanú, musíme ich postupne odstraňovať a tým si zneujednocujeme kvalitu budúceho vína. Preto na toto si treba dať pri mlynčeku. Najčastejšia chyba je, že majú každý sa snaží tie bobule čo najviac popučiť, aby ich mal čo najbližšie, majú tie válce, a dôsledku toho sa dostáva aj veľa nežiaducích látok do muštu a tým pádom aj do budúceho vína. Čiže tomuto treba zabrániť. A válce si na mlynčeku treba nastaviť tak, aby tam bola patričná jemná medzera, aby válce neboli nadaraz vedľa seba. Ďalším takým veľmi dôležitou operáciou, už ktorá nasleduje, keď máme hrozno zbavené strapiny a máme zbavené aj pomleté, je sírenie rmutu. Prečo to uvádza? Keď je hrozno by som povedal, že bobula hrozna uzavretá, mušt nám nezoxiduje, všetko v poriadku. Ako náhle túto bobulu rozrušíme, muž sa stáva veľmi náhle vystavený pôsobení vzdušného kyslíka, pôsobeniu enzýmov, a okamžite začnú bežať procesy, oxidačné procesy. Preto my musíme okamžite zabrániť tomu, aby tento muž aj rmut bol vystavený tomuto oxidačným procesom, alebo musíme tieto oxidačné procesy minimalizovať. Preto musíme okamžite daný rmut zasíriť. Sírením spôsobíme útlm pôsobenia oxidačných enzymov, pôsobíme, že útlm a množenie divokých kvasiniek, a v podstate viacej zabránime tomu, aby vzdušný kyslík nám oxidoval muž. Ako najvhodnejší spôsob sírenia mutu, ja hovorím, je sírenie pomocou pyrosiličitanu draselného. Prečo pre ten pyrosiličitan? Pyrosiličitan draselný si môžeme rozsypať jednoducho na vrch rmutu, ale môžeme ho aj miešať dovnútra do rmutu. Čím vlastne zabezpečíme, že tento rmut je chránený proti oxidácii tým, že povrch je zasírený, ale aj vo vnútri toho muštu sa nachádza síra. Čo sa týka dávok síry, tu treba byť veľmi opatrný, a preto je dobré, keď si to hrozno aj na začiatku odvážime. Tá pri zdravom hrozne by mala byť dávka asi 10 g na 100 kg pyrosiličitanu draselného. V prípade, že hrozno nemáme zdravé, je nahnilé, tak túto dávku musíme zvýšiť, pretože v nahnilom hrozne prebiehajú ešte intenzívnejšie oxidačné procesy, a tú dávku zvyšujeme na 15 g na 100 kg hrozna pyrosiličitanu draselného. Veľmi často pracujeme s aromatickými odrodami, alebo chceme mať také štruktúralnejšie, plnšie vína, tak sa používa pri bielom rmute naležanie. Chcem upozorniť, keď chceme naležanie využiť hrozno, že necháme nakadiť určitú dobu naležať ošetrené sírov, tak musí to byť hrozno zdravé. Nenechávajme naležávať hrozno, rmut z hrozna, ktoré bolo poškodené, alebo nejako iná, je nahnilé, alebo poškodené. V takom prípade by toto naležanie rmutu malo negatívny vplyv na budúci charakter vína. Naležanie sa zvyšuje aroma vína, ktorá je potom komplexnejšia, výraznejšia. Pri teplom počasí úmerne musíme čas naležania skrátiť. Prečo? Pretože keď je teplo, enzymy pôsobia, v podstate pracujú intenzívnejšie, a dá sa povedať, že čím je teplejšie, tým kratšiu dobu naležiavame rmut. A keď je chladnejšie, dlhšiu dobu naležiavame rmut. Naležanie, treba si dať veľký pozor na to, že veľmi veľa ľudí spraví to, že pred naležaním siahnu šťavu a nechajú naležať len šupky. Keď chcete vybudovať komplexné, aromatické, štruktúrálne plné víno, musíte naležanie robiť aj so muštom. Čiže všetko, jak zomelete hrozno, všetko necháte, ošetríte to so sírom a necháte to naležať určitú dobu. Naležanie robte maximálne, bez enzymov, keď robíte naležanie, robte maximálne 2 až 3 hodiny, nie dlhšie.
to je ľahšie. V takomto prípade, keď necháte naležať 2 až 3 hodiny hrozno, nemusíte používať ani enzymy, lebo naležanie vlastne, naležaním sa tieto účinky, tá operácia rozklad pektidov, uvoľnenie arómy, ktoré robia enzymy, naležaním sa to prebehne prirodzeným spôsobom. Niektorí drobní vinári, ktorí sú už tá troška vyspelejší a hľadajú rôzne také moderné cesty spracovania hrozna, po prípade, ktorí potrebujú to, aby tá rmuť čo najrýchlejšie lisovali, alebo vylisovali, tak používajú tzv. Pektolytické enzymy. Pri pektolytických enzymoch platí to, čo platilo pri naležaní rmutu bez enzymov, a to, že ich používame len v takom prípade, keď je hrozno zdravé, keď je hrozno poškodené pektolytické enzymy nepoužívajte, lebo znovu by sa ten negatívny charakter hrozna, čiže to je poškodené hniloba, zvýraznila a preniesla do budúceho vína. Doba naležania, keď používate enzymy, by mala byť jednu, v prípade chladného počasia, maximálne 2 hodiny. Závisí to od teploty. Treba si uvedomiť, že enzymy účinkujú pri teplote od 10 do 55 stupňov Celzia a najoptimálnejšia teplota, kedy enzymy najlepšie pracujú, je 45 stupňov Celzia. Čiže z toho vidíte, že pri nízkej teplote pracujú pomaly a pri vysokej teplote pracujú rýchlejšie. Ďalšia operácia, ktorá nasleduje po naležaní rmutu, je lisovanie hrozna. Na lisovanie hrozna malominári používame rôzne lisy. Základným pravidlom je, že lisovanie hrozna a oddelenie muštu od bytkov hrozna by malo prebehnúť v najkratšom čase. Preto doporučujem, po naležaní, doporučujem okamžite sediť mušt a zbytok hrozna okamžite dať do lisu a lisovať. S lisovaním získaného muštu oddelíme do lisovku, to je cirka 10% muštu, ktorý získame pri vysokých tlakoch pri lisovaní. Túto dolisovku spracovávame samostatne. Máme tak povediať, keď tam máme to hrozno v tej kadi, sú také tri frakcie. Samotok, to čo zoberieme bez lisovania, potom je lisovka, to čo získame pri nízkych tlakoch, a tretia je dolisovka, tá sa získava pri vysokých tlakoch a túto by sme mali spracovávať vždycky samostatne. Prečo? Pretože v tej dolisovke sa zvyčajne nachádzajú horké látky, trpké látky a tieto by sme nemali vnášať do vína, ktoré sme získali šetrným, do muštu, ktorý sme získali šetrným spôsobom. Všetky tie spomínané technologické operácie, odtrapinovanie, mletie a aj sírenie rmutu alebo ochrana rmutu pred oxidáciou, by som mohol povedať, že sa použije, je jednotné pre všetky druhy, všetky, pre výrobu všetkých druhov vína, to je pre biele, ružové aj červené. A teraz by som sa chcel ďalej venovať, ako máme postupovať pri ošetrovaní muštu bieleho hrozna na výrobu bieleho vína a muštu na výrobu ružových vín. Základnou operáciou, ktorá nasleduje po lisovaní pri výrobe bielých a ružových vín, je potom odkaľovanie. Odkaľovanie patrí medzi dôležité operácie, pomocou ktorých vieme zabezpečiť výrobu čistého vína bez vedľajších tónov vo vôni a chuti. Poznáme rôzne spôsoby odkaľovania. Mnohí drobní vinári používajú tzv. hrubé odkalenie, ktoré trvá 3 až 4 hodiny. A pri tomto hrubom odkalení ozaj sa z muštu oddelia len hrubé nečistoty. Dá sa povedať, že kúsočky šupkiek, semienok, strapiny a mušt sa nevyčistí dokonale, len zbaví sa týchto hrubých nečistôt, stiahne sa z týchto hrubých nečistôt. V takomto prípade nie je potrebné ani používať čisté kultúry. Ja som zástavca čistých kultúr a ja by som použil aj v takomto prípade čisté kultúry, keď urobíme len hrubé odkalenie. Ale takéto mušty sú schopné prekvasiť mušt, kvasinky sú schopné prekvasiť tento mušt aj bez toho, že by tam boli pridané čisté kultúry kvasinie. Potom podstatne jemnejšie, alebo výraznejšie odkalenie je odkalenie 8 až 10 hodín. V takomto prípade už muž je výrazne čistejší
a v takom prípade už treba používať určite čisté kultúry kvasiniek na prekvasenie tohto mužka. Stáva sa, že niektorí drobní vinohradníci to odkalia aj takúto dobu 8 až 10 hodín, majú dosť čistý mušk a nepoužijú čisté kultúry kvasiniek a majú potom problémy s fermentáciou. Ešte výraznejšie odkalenie dosiahneme po 12 až 24 hodinách, kedy sú mušty výrazne čisté a v takomto prípade tieto mušty kvasia pomaly. Určite treba použiť čisté kultúry vinných kvasiniek a treba si dať pozor na správnu výživu. Treba fermentáciu sledovať, buď senzoricky, a tí, čo máme hustomery, pomocou hustomerov, aby táto fermentácia prebiehala rovnomerne až do konca kvasného procesu. Muž po správnom odkalení by mal byť čistý s jemným opalom. Čím je muž čistejší, tým pomalšie prebieha kvasný proces. Je dôležitá správna výživa počas kvasenia a je potrebné väčšie množstvo čistých kultúr vinných kvaseniek na prekvasenie muštu. Čo sa týka odkalovania muštu, poznáme viacero spôsobov. Prvý spôsob je pomocou oxidu síričitého. Myslím, že drobní vinári tento využívajú najčastejšie. Pri tomto spôsobe sa mušt zasíri sírom na 30 až 50 mg na liter. Oddelia sa počas tohto odkalenia mechanické nečistoty, jemné častice rozptýlené mušte. Odstrania sa divoké kvasinky, ktoré sú uchytené na uvedených nečistotách. Druhý spôsob odkalovania je pomocou číriacich enzymov pektolytických. Pri použití ktorých dochádza rozrušenie pektínu mušte a sedimentácia všetkých látok mušte rýchlejšie prebieha. Pri použití enzymu na odkalenie treba pamätať na to, že účinok enzymu je závislý od teploty a že nemôžeme v takýchto prípadoch do týchto muštov pridávať bentonit, pretože enzym je bielkovina a v prípade pridania bentonitu do takéhoto muštu by boli enzymy inaktivované, lebo nie sú bielkoviny, by sa naviazali na bentonit a neplnili by svoju úlohu v danom mušte. Tretí spôsob odkalovania je pomocou číriacich látok, ako sú muštové bentonity, ktoré z muštu odstraňujú bielkoviny, zlepšujú efekt odkalovania. Pri kvasení dochádza slabšiemu peneniu muštu. A pridáva sa okrem bentonitu, to je muštová želatina, ktorá odstraňuje z muštu triesloviny a svojim vyvločkovaním podporuje sedimentáciu nečistot v mušte. Treba si uvedomiť, že pri odkalení, čím intenzívnejšie bude odkalenie muštu, tým viac látok budeme mať ako väčší sediment kalov, ktorý na spodku nádoby. Mnoho doporučené prípravky na odkalenie muštu sú muštový bentonit ceporit a muštová želatina, most gelatina. Tieto prípravky používam dlhodobo a mám s nimi, by som povedal, som s nimi spokojný a mám s nimi dobré výsledky. Veľmi jednoducho sa pripravujú a majú veľmi dobrý účinok. Ceporit je vlastne muštový bentonit. Ceporit Cortec je muštový bentonit, vápenatý, ktorý veľmi sa rozmiešta 5 až 10 násobnom množstve vody. Nechá sa 12 hodín napúčať, čiže musíme si ho pripraviť deň pred spracovaním hrozna a potom aplikujeme do daného muštu. Okrem neho používame aj muštovú želatínu, most gelatínu, ktorá má uvedený účinok a zlepšuje senzorické vlastnosti muštu aj budúceho vína. Seporida most gelatínu používam na odkalovanie muštu, ktorého získam zo zdravého hrozna. V prípade, že by ste mali hrozno výraznejšie poškodené, hnilobolo alebo nejakým iným peronosporom, mučnatkovo alebo nejakou inou chorobou, tak doporučujem odkalenie muštu z takéhoto poškodeného hrozna robiť pomocou Moštren Porteku. To je prípravok, ktorý obsahuje také zložky, ktoré eliminujú nežiadúce chute a vône z tohto nahnilého hrozna, ktoré by nám prešli do muštu alebo do budúceho vína. Čo sa týka použitia všetkých tých prípravkov, je veľmi dôležité,
aby ste zabezpečili dokonalé premiešanie muštu spolu s uvedenými prípravkami. Ja to robím tak, že muš dám do nádrži, kde budem daný muš odkalovať. Potom, keď už mám ukončené celé lisovanie, muš mám na odkalenie pripravený, jednej nádoby do lisovku dávam extra, do druhej nádoby, tak pristúpim ku kontrole muštu. Skontrolujem si najprv síru. Tá síra by mala byť okolo 30 mg na liter, na liter voľnej síry. Je to veľmi dôležité. No a keď mám skontrolované, že tá síra je, keď je nízka, tak si ju pomocou tekutej síry zvýšim. No a keď bola vyššia, tak by som musel prijať. Postupne sa to pre premiešavanie a pri kvasnom procese sa tá síra zniží. Ale nie je výrazne vysoká, keď bola, že povedme 40 a nie je veľmi bolo ako vysoká, v takom prípade bol s tým veľký problém. Následne potom zoberiem čerpadlo, jednoduché malé vinohranické, saciu hadicu dám do spodku nádoby, tesne nad spodok nádoby dám saciu hadicu, výtlačnú hadicu dám tak cirka 10 cm pod hladinu. To je veľmi dôležité, aby bola aj tá výtlačná hadica pod hladinou, aby sa do muštu nedostával žiadny zbytočný kyslík alebo vzduch. Kebyže to necháme padať voľným spôsobom, tak by sa tam naberal ďalší kyslík. To nie je žiaduce, aby sa taký kyslík dostával do muštu pred odkalením. Potom pustím čerpadlo a ťahám zo spodu a vytláčam do vrchu nádoby. Čiže vytvorím taký nútený koloboh pomocou čerpadla a do tohto núteného kolobehu pridám roztok seporitu, ktorý je rozrobený vo vode. Vo vode 12 až 24 hodín pred spracovaním hrozna a nalejem ho do tejto nádrži. A počas miešania sa premiešava daný seporit spolu s muštom a následne potom po seporite pridávam aj morželatinu. Zvyčajne si morželatinu pridám do takého väčšieho, odoberiem muštu do 5 litrov napríklad muštu, nalejem požadovanú dávku a tak postupne nalejem, aby sa to dobre rozstýlilo v celom objeme a potom to nechám miešať určitú dobu. Po ukončení miešania nechám nádobu 12 až 24 hodín sedimentovať. To sa týka ošetrenia muštu pred odkalením. Na budúce ešte máme čas asi tak týždeň do zahájenia oberačiek. Myslím, že už niektorí sa možno, že tento víkend už rozbehnú, začnú uberať hrozno, ale ja verím, že ešte že väčšina začneme až bola kedy po 12. septembri, kedy sa chystám aj ja ísť oberať. A dotedy si ešte spravíme jedno video, kde si povieme o fermentácii, o kontrole fermentácii a o regulácii fermentácii bielých a ružových vín. Na záver vám chcem poďakovať, že ma sledujete a že si dávate odbery a sledujete naše prednášky a že tak vytvárate spoločenstvo vinohraníkov, drobných vinohraníkov, vinárov, ktorí sa tomuto venujeme, ako som povedal, že ako srdcová záležitosť.